Dobrý večer. Srdečne vás teda vítam tuto v Chill Out bare, ktorý nás dnes hostí. Moje meno je Timotej Lavko a budem dnešnú diskusiu moderovať. Som z iniciatívy Občianska Nitra a je mi veľkou cťou už privítať nášho hostia, vojnového reportéra Tomáša Foroa. Ešte raz dobrý večer a ďakujem za pozvanie do tohto krásneho mesta. Ďakujem a našim druhým hosťom bude majiteľ, alebo teda tuto nášho hostiaceho baru Daniel Jamrich. Vítajte. Tak ja začnem tak rovno, ako keby Tomáš, sme sa presne bavili aj pred chvíľou, že sa vlastne nedávno vrátil z Ukrajiny. Tak taká moja úvodná otázka bude, že keby si nám ako keby z tejto tvojej poslednej cesty povedal nejaký ako keby moment, čo si najviac teraz pamätáš z tejto poslednej. Tak sú také dva momenty najsilnejšie, alebo také leitmotivy by som povedal tej cesty. Prvý bola brutálna zima, ktorá fakt, že tie prvé 2 týždne v podstate neklesala pod 20 stupňov, skoro nikdy. A ako zažil som už horšiu zimu, ako nižšie teploty predtým v živote, ale toto bolo také, že vy ste pri tých 20 stupňoch že stále vonku a tam sa proste treba fungovať cez deň, v noci, celý čas. A to bola taká naozaj, že nekonečný pocit celý čas proste permanentnej zimy na všetkých končatinách a proste je to také čosi. A o tom ináč aj hovoria obyvatelia tých miest, ktoré vlastne celú zimu alebo väčšiu časť zimy žili bez ohrievania, bez elektriny, že čo to robí s ľudským, nielen s ľudským telom, ale s ľudskou psychikou, že naozaj taká letargia. A ja som si to naozaj všimol po nejakých 10-12 dňoch, že človek potom už, hlavne keď som v nejakom bunkri, kde je celý čas pod nulou, musím tam byť v tom podzemí, že človek naozaj prestáva mať chuť vôbec niečo robiť, že úplne je už taký stráca aj fyzickú, aj psychickú silu. Takže toto bolo ako pre mňa taký veľmi silný, taká skúsenosť, že vlastne akým spôsobom dokáže niečo také, ako je počasie, ako extrémne dokáže vlastne človeka zlomiť a ovplyvniť ho. A to je jedna vec. A druhá vec je, druhý taký poznatok je, že ako sa za tých pár mesiacov, 2 mesiace, čo som tam nebol, či mesiac aj pol, ako sa pri každej ceste vlastne mení tá vojna a ako sa čoraz viac dostávajú do popredia nové technológie, najmä bezpilotné automatizované systémy, čiže drony, pozemné, letecké a ako to čoraz viac ovplyvňuje frontovú líniu a vlastne tiež taká veľmi silná skúsenosť bola, že ak to takto bude pokračovať ďalej, tak my novinári a reportéri vlastne tam ako budeme mať strašne ťažkú prácu, pretože každú cestu predtým, ktorých bolo, neviem, niekoľko desiatok za posledné 4 roky, som vždy chodil na tú 0. líniu na front a som tam pokrýval, som to celé zažíval, nasával do seba. A teraz prídete 1,2 kilometra od frontu a tam ďalej sa nedá, tam nikto nechodí, tam tí vojaci, ktorí tam sú, oni sa odtiaľ nedokážu pohnúť niekoľko týždňov, žijú v bunkroch, v norách a to isté sme vlastne robili my. Takže vlastne akoby schopnosť zaznamenávať to, okúsiť ten život, tú situáciu tam, nafotiť to, natočiť to, sa začína strašne limitovať. Takže to je obrovská výzva aj pre novinárov, ale ako pre tých vojakov, ktorí tam bojujú, to je fakt, že peklo na zemi, že naozaj oni nevychádzajú celé týždne na povrch, celý čas sú pod zemou, v tom lepšom prípade v nejakom bunkri alebo v pivnici, kde majú generátor prúdu a nejaký Starlink a tak ďalej a v tom horšom naozaj v takejto treskúcej zime v nejakej metrovej jame, mnohí z nich, ale najmä tí ruskí, doslova, ako myslím si, že túto zimu možno zomrelo viac ruských vojakov od zimy ako od útokov, pretože oni tam museli zomierať po desiatkách každý týždeň. Ďakujem. Daniel, my sme sa bavili nedávno teda, že ty si na Ukrajine tiež bol pomáhať ako dobrovoľník, tak možno povedz, že kedy ty si bol na Ukrajine, ako si to ty vnímal, lebo aj tvoj nápad bol vlastne zavolať dneska Tomáša a hovoriť o tejto téme, takže keby si nám možno ty povedal ten tvoj pohľad ako dobrovoľníka. Ono to bolo v podstate hneď na začiatku konfliktu, že bola výzva na Facebooku pre dobrovoľných šoférov nejako evakuovať zdravotne postihnutých ľudí. No a keď tam idete a zažijete situácie, ktoré sa vás akože fakt dotknú reálne naživo,
tak už to bolo také, že bolo jasné, že sa tam vrátim a že tam začnem ako chodiť pravidelne. Časom sme sa teda dali dokopy s Tomášom, že teda vedel som o ňom, že čo robí. A dával mi teda tip, že keď ideme niečo odniesť, že kam odniesť a tak ďalej. No a popri tej práci, čo tu mám, teda v tomto bare, nedá sa tam chodiť stále, ale vlastne ja som prvýkrát pred ľuďmi, tak pardon. Pohode. No, tak vlastne som si povedal, že prečo nespraviť diskusiu tu na túto tému. Tomáš povedal, že s tým v pohode, tak teraz tu tak sedíme a sme tu. Tak Dano to hovorí dosť skromne, ale pravda je taká, že keď som odchádzal teraz z Ukrajiny na konci januára, jedno z posledných miest, ktoré som navštívil, bol taký útulok pre psov, ktorých tí dobrovoľníci vlastne sťahujú z frontovej línie, aby prežili. A samozrejme trpia celý čas nedostatkom všetkého a spýtal som sa Dana, že či nemôže priviesť 1,5 tony krmiva. A Dano povedal, OK, a o 2 dní tam bol aj s krmivom, takže nemusíš byť úplne skromný. Jasné, ďakujem. A možno aj taký tvoj pohľad, že vlastne pomáhal si tam, videl si to a keď vidíš, že tu často ako keby už tá téma po tých rokoch ako keby ustáva, že je to aj to niečo, to, že stále ako keby chceš pomáhať, zaujíma ťa to, že si tam bol, že je to pre teba... My sme si nastavili frekvenciu už jedenkrát za rok. Ide o to, že teda áno, máme rodinu, máme nejakú prácu, nedá sa tam ísť stále. A vychádzalo to teda 5-krát ísť a hľadali sme teda, museli sme byť iniciatívni, že čo odniesť, kam odniesť. Je pravda teda, že každý sa sústredí na ľudí a že teda aj tie zvieratá tam im to zmenilo osud tiež a že teda ostali opustené. No a tak vlastne prišlo nakoniec k tomuto, že teda treba odniesť toto tam a bolo. Ja by som odniesol aj čokoľvek iné, ako len sme boli radi, že teda to nejak padlo, to poslať do seba a že máme čo odniesť. Ono to znie ako taká akože banalita, že voziť krmivo pre zvieratá, ale pravdou je, že ako ľuďom tam pomáhajú všetci a na tie zvieratá sa veľmi dlho zabudalo a ja som si to tiež uvedomil veľmi neskoro, lebo však ono to bolo v podstate strašne jednoduché ísť zobrať si do auta pár 10 kg krmiva a na tie miesta, keď sa tam ešte dalo chodiť, to tam rozsypávať, ale na to tiež človek potrebuje nejaký taký mentálny vývoj, aby si to uvedomil. Ale práve keď som chodil po tých mestách, už pod obliehaných mestách a som tam videl tie desiatky, stovky psov, ktoré ešte stále nosia obojky, ktoré vidíte, že sú to ušľachtilé plemená, ktoré zrazu behajú po ulici, lebo ich majitelia sú buď mŕtvi, alebo utekli, ich nechali tam. Celý život strávili v obývačke pri svojich proste pánoch a zrazu ich dom je v ruinách a žijú na ulici s nejakými kožnými chorobami, nejedli neviem koľko dní. Takže tá pozornosť na zvieratá, ktoré trpia v tej vojne, sa dosť neskoro ako začala upriamovať a o to dôležitejšie je sa o ne starať a dávať si na to pozor, pretože tá ľudskosť sa neprejavuje iba tým bezprostredným pomáhaním babičkám a matkám, ale všetkým, ktorí tam trpia. To sú takisto živé bytosti a ten pohľad je hrozný. Asi najhoršie také mesto, ako je Cherson napríklad, tam doslova akoby v centre celý čas sa tam bombarduje a vy si tam prechádzate po centre a tam vybehne svorka 200 psov a hovorím všetko ušľachtilé plemená a vidíte, že to boli naozaj domáci miláčikovia, ktorí sú tam doslova zdivočení od hladu. Ďakujem. Tomáš, posledné týždne ako keby na Slovensku išla téma ako keby od tejto vládnej garnitúre, ktorá riešila, že Ukrajine vypneme elektrínu a ako keby úplne nejaké akože až nepredstaviteľné veci sme tu riešili, že ako nepomôcť Ukrajine, nejako pomôcť. Že ako si vnímal toto, lebo akurát si aj začal s tou témou, že je tam naozaj zima aktuálne. A že ako to vnímajú jednak aj možno Ukrajinci, že či už ako keby zachytili tú zmenu toho kurzu ako keby našich predstaviteľov vládnych, ktorí ako keby z tej minulosti, kedy sme naozaj boli ako keby na čele tej pomoci Ukrajine, sme dnes presne naopak. Že ako to vnímaš, že ako tomu možno aj pomôcť, že ja vidím ten diskurs teraz slovenský, že sa o tom bavíme, že ako keby na tej Ukrajine sa nič až tak strašné už nedialo, že jednak môžeš priniesť to svedectvo ty, ale že aj ako to vnímali napríklad Ukrajinci tam teraz, že či to vnímajú. Ako našťastie to, že sa na Ukrajine nič nedieje, to tvrdí zo pár ľudí.
na Slovensku a zhodou náhod sú to práve ľudia, ktorí sa potom chodia kláňať vládcom Kremla, takže ten záujem, prečo to hovoria, je evidentný. A ja osobne akože pre mňa akoby každý súdny človek vidí, čo sa deje na Slovensku, takže keď nejaký štát prevezme banda zločincov, tak nemôžete čakať nič iné a mňa to už nejako neprekvapuje a ma to nevyvádza z miery. A pokiaľ ide o Ukrajincov, tak to je taká zaujímavá téma, lebo keď vlastne táto vládna garnitúra nastúpila, aj rok aj potom, ja som čakal, že to, ako keby tá zmena v prístupe Ukrajincov bude veľmi rýchla a pre mňa, ja som sa toho aj dosť obával, pretože jedna vec je, keď mi niekto niečo povie v Kieve, ale však môžu mi kvôli tomu nedať akreditáciu a môžeme mať problém s prístupom k vojakom do vojnovej zóny, môžu ma začať vnímať ako nejakého špiona ruského, keď Fico chodí do Kremla, hej, takže tieto všetky veci sú veľmi relevantné obavy. Ale my sme mali taký obrovský kapitál dôvery u Ukrajincov práve vďaka tomu, že veľmi veľa ich blízkych, žien a detí utieklo k nám, stále tu žijú a to bola vlastne akoby prvá vec, vždy od začiatku invázie, keď som prišiel do Ukrajiny, keď som niekomu povedal, odkiaľ som, že okamžite každý z nich mal niekoho, kto je na Slovensku. A vedia o tom a vedia, že ako sme ich tu pekne prijali, ako sa k ním pekne správame. Takže aj po nástupe vlastne Fica a tých jeho kecov proruských, tak vždy bolo dôležitejšie toto, že tí ľudia si skôr ako keby si vnímali toto, ale vidím, že čím dlhšie to trvá a čím sú tie výroky a kroky našich predstaviteľov extrémnejšie, tak tento kapitál a túto dôveru, tento kredit, aký máme v Ukrajine, sa začína akoby zmenšovať a poškodzovať. Takže tá obava, o ktorej som hovoril na začiatku, sa stále je relevantná, stále sa to môže zvrátiť, ale to, čo je pre mňa akoby najväčším takou nádejou je, že toto sa nikdy nestane, že sa dôvera medzi našimi krajinami alebo spoločnosťami nejak úplne zničila kvôli politikom, je preto, že Ukrajinci veľmi dobre vedia, že slovenská vláda to nie je Slovensko. Oni veľmi dobre vedia, že tie utečenky a ich deti sú stále u nás, že sa k ním stále správame relatívne slušne. Nie je to dokonalé a dokonalé to nie je nikde pre nich a pre žiadnych utečencov to nie je nikde dokonalé. A že vidia, že naša spoločnosť sa jednak tomu bráni a že im stále pomáha. Že však teraz sa práve ukončila tá zbierka Teplo pre Ukrajinu. Predtým sme sa stali súčasťou muničnej iniciatívy. To sa rozprávame o miliónoch eur, ktoré vyzbierali bežní ľudia ako my, ako ja, vy. A to sú sumy, ktoré sú vyššie ako niektoré iné krajiny, ako v rámci ako keby vlád poskytujú Ukrajine. Takže toto Ukrajinci veľmi dobre vnímajú. Len to je, ako oni to vnímajú na tej úrovni politickej a akoby vzťahu s našimi krajinami, ale druhá vec je, že ako to začne presakovať do tej spoločnosti. Že či sa fakt o pol roka alebo rok nestane, že sa budem zbaviť s nejakou babkou v Dnipre alebo v Záporoží a keď jej poviem, že som zo Slovenska, tak povie, že tak prečo si tu, keď chod do Ruska, hej. To sa môže stať kľudne, ale to už nezáleží od mňa, ale zatiaľ si myslím, že to, čo kázia naši politici, tak to naša spoločnosť dokáže naprávať a to meno Slovensku robiť celý čas dobre, najlepšie, aké môžeme mať v Ukrajine vďaka tomu. Super. No ja dúfam teda, že aj našou prácou ako keby občanov, že to udržíme nejak, pokiaľ tu je táto vláda. Ja sa priznám, že tá vojna už je, že toľko rokov, že ako keby, aby som nejak aj z nejakého mentálneho hľadiska, že nesledujem to na dennej báze tie boje, ako to pokračuje alebo postupuje, že či vieme možno povedať nejak iba tak základne, že ako to vidí, že kam sa to posunulo, či je nádej nejaká, či príliš teraz strácajú pozície Ukrajinci, že nejaký taký akože iba veľmi akože rýchly mapping, že aby sme si to vedeli predstaviť, že v akej fáze je to teraz, aj keď chápem, že to ako keby ide postupne a pomaly. Tak keby som hovoril tak heslovito, tak jedno z takých najčastejších hesiel, aké počujem, že to je vlastne už ako keby zamrznutý konflikt, to je úplná hlúposť. On nie je zamrznutý, je to vyčerpávacia vojna, ktorej súčasťou je to, že tá frontová línia sa hýbe veľmi málo, ale to nie je preto, že sa to tam skoro nič nedeje. Nie je to vôbec porovnateľné s tým, napríklad to bol klasický príklad zamrznutého konfliktu bolo do invázie, od 14. roku do 22. alebo 15. povedzme.
keď sa tá frontová línia skoro vôbec nehýbala, ani sa tam akoby nejaké operácie neprebiehali. Tie operácie dnes v Ukrajine prebiehajú veľmi intenzívne, len nemá to za následok akoby zmenu územia alebo nejaké zásadné manevrovacie operácie. To sa všetko deje veľmi lokálne, ale veľmi, veľmi intenzívne a vlastne zámer týchto operácií aj z jednej, aj z druhej strany je vyčerpať prostriedky protivníka čo najviac. Čiže na čo najviac zničiť techniky a čo najviac hlavne živej síly. Čiže ľudí, zabiť čo najviac ľudí. A ukrajinská stratégia spočíva v tom, čo je veľmi rozumné. Najlepšie, čo môžu robiť, keďže sú proti presile, tak postupne ustupovať pomaly a popri tom ústupe zadávať nepriateľovi čo najväčšie straty, tak aby každý meter strateného územia stál Rusov x počet vojakov a zničenej techniky. To sa im veľmi dobre darí. A ruský plán je vlastne celý čas týmito útokmi oslabovať Ukrajincov za cenu svojich obrovských strát, čo im je jedno. Sú s tým v pohode, že tam zomerajú 10 000 ich ľudí. Rusi pohrdajú svojim životmi vojakov aj všetkých, prečo by nemali pohrdať svojimi. A vlastne dúfajú, že vlastne je to tak, no ja poviem to tak škaredo, že je to vojna na Excelové tabulky, kde dúfate, že ten protivníkový súčet ziskov a strát vlastne dosiahne mieru, keď tie straty budú vyššie ako zisky do budúcnosti a to vzdá. A otázka je, že kto to vydrží dlhšie. Rusi sa spoliehajú na to, že sú obrovská krajina, ktorí sú 4-krát ľudnatejší a na to samozrejme, že pohrdajú životmi svojich obyvateľov, takže ich tam môžu postierať koľko chcú alebo koľko môžu. A Ukrajinci sa spoliehajú na podporu akoby tej najbohatšej časti sveta. To sme my. A pokiaľ tá podpora bude trvať, tak ja som presvedčený, že Ukrajinci to nevzdajú a že Rusi budú tí, ktorým sa tie excelové tabulky prestanú v nejakom momente, im to prestane vychádzať a budú alebo to sami vzdajú, alebo budú nútení pristúpiť na nejaké mierové rokovania, ktoré už budú musieť myslieť vážne. To je asi skrátke, o čom je teraz táto vojna. Ja si pamätám, že boli aj také fázy, kedy dochádzala Ukrajincom munícia, mali problémy a tak ďalej, že v tomto smere ako keby sú teraz stabilnejšie na tom, alebo je to stále ten istý princíp, že majú vážne problémy ako keby? Tu už nie sú najväčšie problémy s muníciou a s technikou, ale s ľudskou silou. Že Ukrajinci držia ten front tak, ako držia vďaka dronom. Myslím, že dnes je 60 až 80% strát ruských je spôsobených dronmi a delostrelectvom a nie priamými bojmi, ako to bolo predtým. Takže sú naozaj sektory, kde Ukrajinci držia pozície iba vďaka tomu, že tam posielajú drony a nie preto, že tam majú naozaj nejakých vojakov vpredu, ktorí tam dokážu zadržať nejaký ukrajinský útok a bohužiaľ sú sektory, kde majú vybavené, pripravené fortifikácie, čerstvo vybetonované bunkre a obranné línie, ale nemajú ľudí, ktorí tam môžu byť, takže Rusi ich zoberú bez boja. Ak sa im podarí preniknúť cez tie barikády a podarí sa im prežiť útoky ukrajinských dronov, tak jednoducho zaberú úplne prázdne, čistúčké, novúčičké zákopy a sedia tam. Samozrejme, tie zákopy dnes úplne nepomáhajú. To už nie je zákopová vojna, tam sa už nebojuje v zákopoch, tam sa bojuje v dierach. Tam sa naozaj dnes, akoby ten klasický front, ako ho poznáme z kníh a tak, aj z tých prvých 2 rokov vojny vyzerá tak, že je tu nejaký pás, pozícií jednej strany, potom je nejaká pár 100 metrov alebo pár desiatok metrov územie nikoho a potom je pás pozícií druhej strany a sa ostreľujú, A dnes to vyzerá tak, že ako keby, skôr by som to opísal ako emmentál. To sú jednoducho jednotlivé diery a jednotlivé body, pričom Ukrajinci môžu stať tu, Rusi môžu byť za nimi, aj pred nimi, vedľa nich a zasa niekde naopak sú obklúčení Rusi Ukrajincami, ale tie skupinky sa veľmi často akoby nezaberajú si tie pozície, pretože každý, kto keď vyleze na povrch, tak okamžite na neho útočia drony. Čiže a to je jedna vec. A ďalšia vec je, že to územie nikoho, alebo tá zóna smrti už nemá pár 100 metrov, ale má 15 kilometrov, pretože
To je vlastne klasický dosah takých bežných dronov. Čiže všetko, čo je v tom páse, je úplne chaotické, úplne prepletené, sú tam aj takí, majú sa za chrbtom vedľa seba a tak ďalej, ale celá tá zóna je vlastne zónou, kde kdokoľvek vyjde von, tak ho zabije ukrajinský alebo ruský dron. Čiže ako keby z toho pôvodného takého toho iného boja sa presúvame do toho boja s tými dronmi. Že jak to asi vyzerá, že nech si to vieme predsa, často to počúvame, že drony, ale že v tej praxi, že čo to znamená? No tak akože taký úplne praktický príklad, ja som o tom písal aj reportáž pred pár týždňami, že som prišiel s takýmito operátormi, boli sme pár kilometrov od 0. línie, čo vlastne už ani nie je 0. líniou, ale boli sme už v tej zóne smrti a bol som tam asi 3 dní v bunkri s nimi, oni tam celý čas vypúšťali drony a zabíjali Rusov, čo som videl na vlastné oči akoby na monitore, ale v podzemí a asi po 2 dňoch som to už nevedel vydržať, tak som vyšiel na povrch, bol som tam 10 minút, prešiel som 100 metrov a tých 100 metrov 10 minút nás napadli 2 ruské drony. Tak to si asi viete predstaviť tú škálu toho, tam jednoducho nevyliezate na povrch. A my, keď sa tam robia rotácie alebo sa priváža posily a zásobovanie, tak alebo sa to robí tiež dronmi, že tam priletí dron a spustí to, alebo sa to robí naozaj, keď sa vytvorí nejaké okno priaznivé, tak sadajú do auta, privezú čerstvé sily, tí vojaci sa vrátia, noví prídu a okamžite utekajú odtiaľ preč, čiže tam sa nedá jednoducho vydržať ani pol hodinu. Takže takto to vyzerá na celej frontovej línii. Jednoducho tam život na povrchu sa naozaj obmedzujú už iba na tieto útoky Rusov, z ktorých väčšinou vždy Ukrajinci zabijú, ale žiadne manevrovacie operácie, žiadne už veľké útoky mechanizovanými silami, ťažkou technikou. Ak sa to niekedy deje, väčšinou to veľmi rýchlo skolabuje a väčšinou sa to robí vtedy, keď si už tí Rusi istí, že daný sektor Ukrajinci vyčistili. Ale to už nie je tak, ako sme to videli v 22. roku napríklad, že Ukrajinci niekde vpálili do tej Charkovskej oblasti a zabrali 1000 kilometrov územia behom 2 dní. Toto si už viem ťažko predstaviť dnes. A ako možno, teraz sme sa bavili ako keby o tej vojnovej línii, o tom boji, ale ako to možno teraz aktuálne vyzerá v tých mestách, kde žijú ešte teda tí ľudia a civilisti, že jak teraz funguje, lebo hovoril si, zase sa vraciam k tej zime, ale že tam teda tiež to teraz asi určite nie je ľahké, že či si bola v nejakých mestách alebo ktorých a že jak to tam teraz prebieha. No, veľmi záleží od toho, že akoby vzdialenosť od frontovej línie. Čiže máme tu veľkomestá, ako je Kyjev, Odesa, Charkov, Dnipro a tak ďalej, Záporožie, ktoré sú, ja viem, že to bude znieť škaredo, ale že do nejakej miery normálne, v tom zmysle, že chodíš po ulici a môžeš si ísť do kaviárne, do zákazu vychádzania, do reštaurácie s tým, že väčšinu času tam nebola elektrina, nebolo tam teplo, čiže si v byte, v ktorom môže v tom čase, keď si ho prenajmeš, môže tam prasknúť vodovodné potrubie, roztrhať od zimy alebo niečo také. Ale akože napriek tým útokom to je relatívne normálne, že aj tie ruské rakety, oni málokedy cieľia vyslovene na paneláky, oni sa najčastejšie snažia sa zničiť transformátory, elektrárne, teplárne, čiže kritickú infraštruktúru, ale bežným ľuďom akoby nehrozí tak bezprostredný akoby útok v tých mestách väčšinou. Ale samozrejme, keď sa presúvame bližšie k frontu, to už ani nehovorím o takom meste, napríklad Konstantinivka, ktorá je priamo pod útokom, že tam sa už na uliciach tam bežne hliadkujú ruské drony, také zábery z videa, ako normálne ako v Terminátorovi ide ruský dron 2 metre nad zemou a doslova loví čokoľvek, čo sa hýbe, tak nám to zautočí. Ale potom sú také mestá ako Družkivka, ako sú proste tie prífrontové mestá, kde jednoducho naozaj sa nedá rátať absolútne s ničím. Tí ľudia sú radi, keď tam majú čo jesť, nič tam nefunguje a musia hľadať jedlo, často sa tam rabujú byty iných ľudí, akoby snahe nájsť jedlo. Jednoducho to je taký postapokalyptický svet v tej prífrontovej zóne. Samozrejme dostať sa odtiaľ a prísť tam znamená smrteľné riziko kvôli dronom. Byť tam znamená smrteľné riziko kvôli dronom. Väčšinou si tie ruské drony akoby nejakého dôchodcu nevšimnú a snažia sa trafiť nejakého vojaka alebo niekoho ako ja.
ale veľmi často sa stáva, že sa im to nepodarí a namiesto toho, aby ten dron, lebo ten dron sa už nevie vrátiť, nemá na to batériu, ani na to nie je vôbec stávaný, takže namiesto toho, aby ho jednoducho pustil na zem, tak radšej zabije nejakého starčeka na bicykli. To je tiež bežné úplne. A samozrejme sú mesta, ako je Cherson, ktoré je známe tým, že tam posielajú rekrútov ruských operátorov dronov, ktorí sa majú učiť vlastne bojovať. Oni sú vlastne na druhej strane rieky, čo je pár sto metrov od samotného mesta, od centra, čiže oni tam posielajú mladých vojakov a tí vojaci sa tam na tom civilnom obyvateľstve v Chersone vlastne učia bojovať, čiže zabíjajú kohokoľvek, kto je na ulici, také, ako sa o tom hovorí, že to je safari, hej. Že oni tam jednoducho pustia za noc 100-200 dronov a cieľom tých Rusov je zabiť čo najviac ľudí, akýchkoľvek, čokoľvek, čo je na ulici. Takže to je proste takto. Dobre, ja ešte dám jednu otázku, ale poviem, že teda po stranách vidíte QR kódy, ktoré keď zaskonete, tak sa dostanete tam slajdo, kde budete môcť klásť otázky a v tej druhej časti, potom by som bol už rád, keď prejdeme na otázky, samozrejme, ak by niekto chcel aj priamo, tak dáme mikrofón a už môžete začať tak premýšľať dopredu. Budeme mať takú krátku pauzu teraz na občerstvenie. Tomáš, ja sa teraz tak spýtam, že ako keby bavíme sa, ty tam chodíš pravidelne dlhodobo už od roku 2016, lebo však ako keby mám pocit, že aj často sa zabúda, že to začalo tou anexiou Krymu a že tie problémy tam už boli dlhšie, že neviem, že stal sa z teba pragmatik, skeptik, realista, že ako to vidíš, aký máš z toho pocit, že stále máš pocit, že je z toho nejaká cesta von, alebo sa nepozeráš dopredu, alebo musia len vydržať, že jak sa na to pozeráš? Ako každá vojna sa raz skončí a práve takáto vojna, takéto intenzity je s tou charakteristikou, o ktorej som hovoril, že to je vyčerpávajúca vojna, tak práve jej špecifikom je práve to, že cieľom oboch strán je vyčerpať tú druhú stranu a to znamená, že v dohľadnej dobe jedna zo strán prestane byť schopná tú vojnu minimálne v takejto škále akoby ďalej viesť. Takže neviem, kedy sa skončí, neviem, ako sa skončí, ale som si istý, že v priebehu možno roka alebo sa skončí, alebo minimálne budeme už vidieť, že výhľadovo, že kedy a ako to môže skončiť, to už bude jasné, že jedna zo strán nebude ďalej stíhať. Jednoducho, inými slovami, vojnu takéto intenzity sa naozaj nedá viesť do nekonečna. A ten čas týka. Rusi sú presvedčení, že ten čas týka pre nich, teda že čas hrá pre nich, že toto je pre nich výhoda, ale ja dúfam, že sa mýlia, rovnako ako sa mýlili na začiatku invázie, že ich tam budú čakať s otvorenou náručou. Tých dôkazov, že ruské vedenie je v nejakom zmysle odtrhnuté od reality, hoci v nejakom inom nie, ale že v nejakom je viac. Takže ja dúfam, že ten koniec bude v dohľadne, ale možno najdôležitejšia otázka v tom celom je, že ako ten koniec bude vyzerať a či vôbec budeme môcť hovoriť, že tá vojna skončila víťazstvom niektorej zo strán. Lebo myslím si, že to je a tiež akoby súčasť tohto veľmi rýchlo sa meniaceho sveta, tej reality bezpečnostnej, v akej už budeme zrejme žiť do konca našich životov, že tie bežné pojmy a chápanie toho, čo je vojna, ako vyzerá, ako má tá vojna skončiť, sa začínajú veľmi zásadne meniť. A myslím si, že toto bude akoby jeden z prvých vojnových konfliktov, v ktorom ani jedna zo strán nebude, akože samozrejme, že každá sa to bude snažiť predať svojim ľuďom, že to bolo víťazstvo, ale že ani jedna zo strán nebude spokojná s výsledkom. A vlastne otázka už iba to, či napríklad Rusi potom, ako zrejme nebudú spokojní s výsledkom, či budú musieť sa s tým zmieriť, a tým pádom Rusko bude musieť čeliť, alebo Putin bude musieť čeliť tomu zrejme, že sa ho môžu zbaviť jeho vlastní ľudia, lebo on celú tú vojnovú mašinériu rozbehol spôsobom, že on vlastne už nemôže vládnuť ani iným spôsobom ako vojnou. Že mať stále toho vonkajšieho nepriateľa, ktorým zdôvodňuje absolútne represie a celý spôsob fungovania toho štátu. To sa dá, pokiaľ ste vo vojne, pokiaľ máte vojnovú ekonomiku, hovorí tým ľuďom, že máte uťahovať opasky a máte na to stále dôvod, ale keď sa ten dôvod stratí, tak tí ľudia ho zožerú. Čiže, alebo
alebo nájde si, pokiaľ sa mu nepodarí získať z Ukrajiny toľko, koľko by chcel, si nájde iný cieľ, možno Kazachstan, Arménsko, čokoľvek, alebo sa to tam jednoducho rozpadne, alebo sa napadne NATO. To je tiež veľmi reálny scenár, aj keby neviem, aké ešte mali straty v Ukrajine, tak ďalšie provokácie a útoky, najmä v baltských krajinách, sú celý čas absolútne v kapacite ruskej armády a na západe veľmi dobre vedia, že sú na to celý čas akoby rezervované brigády, ktoré neposielajú do vojny v Ukrajine, lebo sú na túto eventualitu pripravené. Takže toto je akoby možnosť pre Rusov a pre Ukrajincov, ale veľmi podobne, že pokiaľ budú prinútení zvonka, či už tlakom USA alebo Západu ako takého, pristúpiť na tie požiadavky ruské, maximalistické, tak to môže znamenať takisto zánik Ukrajiny a prevrat a čokoľvek. Takže tá nestabilita, pokiaľ sa stane to, čo hovorím, že tým výsledkom vlastne nebude spokojný nikto a bude to vlastne pohroma pre obe strany, tak veľmi podobný scenár sa môže stať aj v Ukrajine, že tam zvrhne na čokoľvek možné. To si treba povedať naozaj veľmi úprimne, že zatiaľ sa nezdá, že by ten koniec tej vojny mal znamenať nejaký návrat do normálnosti a skôr si my budeme musieť všetci zvyknúť, aj Ukrajinci, aj Rusi, aj my všetci, že nová normálnosť bude svet v kríze a neustále konflikty a rôzne typy bezpečnostných hrozieb, ktoré už nami budú naozaj roky a možno desiatky rokov. Tomáš, ja som chcel ešte ako keby prejsť k tomu, čo sa aktuálne deje vo svete, a to konflikt, ako keby Izrael a USA zaútočili na Irán, že ako keby v kontexte nejakého globálneho, ale aj na Ukrajinu, že čo to znamená, ako to vidíš, lebo napríklad pre mňa tieto ako keby blízkovýchodné krajiny častokrát tieto riešenia vedú na konci ešte k väčšiemu chaosu v tých krajinách, ako je to na začiatku toho, že čo si myslíš, že k čomu to bude viesť, a sme sa aj bavili teda o tom, že aký to má vplyv na Ukrajinu. Akože je to téma, o ktorej by sme fakt mohli rozprávať sa ďalšiu celú diskusiu. Podľa mňa to má globálne niekoľko dôležitých momentov. Jeden je to, a to je, že pred chvíľkou sme sa bavili, že vlastne čo robí Trump na Ukrajine, že aké má záujmy USA samotný Trump a ako ho vlastne vnímať. Takže ten útok pre USA má niekoľko rozmerov. Evidentne ako možno mať silný pocit ako zainteresovaný pozorovateľ, že tu trošku americká armáda vystupuje ako by Izrael bol ich klientom, ako by to robili na zákazku, lebo najviac záleží na oslabení Iránu samozrejme Izraelu. A to je vlastne akoby možno, ako racionálne to možno tiež vysvetliť akoby tým kontraktuálnym charakterom Trumpovho myslenia, kde aj globálna politika je pre neho vlastne vždy nejaký kontrakt a nejaké záujmy a vlastne, že vlastne keď viete niečo zaujímavé Američanom ponúknuť, tak oni vlastne sa s vami vedia dohodnúť aj napríklad na tom, že zaútočia na inú krajinu. To je jedna vec. Ďalšia, taká v tom globálnom zmysle, to už teraz nie je o samotnom Trumpovi, ale o celej USA, ich akoby tej hegemonizačnej politike, že oslabením takých krajín, ako je Irán, Venezuela, ďalšie, to, čo kedysi nazval, myslím, že Bush os zla, tak vlastne oslabujú Čínu, samozrejme aj Rusko, ale s Ruskom má Trump také neúplne jednoznačné vzťahy. Mohol by to Rusko možno oslabovať aj trochu viac, ale evidentne nechce. Ale Irán je ako kľúčovým dodávateľom pre Čínu ropy a hovorí sa v kuloároch, neviem nakoľko to je pravda, ale že vraj jedným z konečných spúšťačov toho rozhodnutia Trumpovo zaútočiť na Irán bolo to, že Irán si objednal naopak v Číne balistické rakety určené na ničenie lietadlových lodí. A ktoré mala Čína dodať v priebehu nejakých týždňov. A to mala byť posledná kvapka, pre ktorú sa Američania rozhodli, lebo bolo jasné, proti akým lietadlovým loďam by boli určené tie rakety.
Takže toto mala byť posledná kvapka, prečo sa to Američania rozhodli, ale samozrejme útok na Irán znamená zásadné oslabenie Číny, pretože je to ich strategický partner, pokiaľ ide o ropu. A samozrejme oslabovanie týchto krajín, ktoré vlastne vystupujú proti západu, znamená zároveň oslabovanie toho najsilnejšieho hráča, čiže Čínu. Takže asi toľko. A pokiaľ ide o kontext Ukrajiny a tej vojny v Iráne, to, čo je tam najdôležitejšie, je, že Ukrajina je momentálne pri ruských útokoch raketových doslova odkázaná na americké technológie, najmä na protizdušnú obranu, na rakety. A za ten týždeň, čo trvá tá americko-izraelská ofenzíva, sa tam minulo, už si presne nepamätám tie čísla, myslím, že Lockheed Martin dokáže, či tá firma americká, ktorá vyrába Patrioty, dokáže vyrobiť za rok, myslím, že 1800 rakiet a ten počet rakiet, ktorý sa za tento týždeň minul na Blízkom východe, bude pomaly asi atakovať toto číslo, alebo už aj prekročilo. Čo znamená, že Ukrajina môže v najbližších týždňoch nemať dostatok munície do protizdušnej obrany, aby sa dokázala brániť svoju kritickú infraštruktúru a aby sa dokázala brániť proti ruským raketám a lietadlám. Čiže to je taký dosť desivá perspektíva pre Ukrajinu. Samozrejme veľmi záleží od toho, ako dlho tá vojna tohto typu bude trvať. Čiže ako dlho bude Irán schopný útočiť raketami a že ich budú musieť Izraelčania a Američania zostreľovať touto muníciou, ktoré časy mala ísť aj do Ukrajiny. To je veľmi dôležité pre náš kontext. Tie rakety, keď sa začnú míňať nejaký kritický objem, tak USA ich samozrejme presne používať, pretože vždy musí mať nejaký zásadný objem pre seba a pre svoje základne po celom svete a tak ďalej. Oni samozrejme nikdy neklesnú na nulu, ale určite v nejakom momente prestane ich dodávať partnerom, na ktorých im záleží menej ako na vlastných záujmoch, čiže Ukrajina môže byť úplne prvá v tom zozname. Ďakujem. Ja dám takú záverečnú otázku a máme naozaj veľa otázok, takže už prejdem potom na otázky od vás. Ale ešte sa tak spýtam, ako keby všeobecne na záver, že bavili sme sa o tom, že ako keby toho rozdielu, to ako to dneska, ako keby naši vládni zástupcovia pomáhajú Ukrajine, ale ako občianska spoločnosť, že čo môžeme robiť my, bežní ľudia, ktorí ako keby, neviem, síce nechceme cestovať možno na Ukrajinu, ale ako keby, že čo sú možnosti pomoci za teba, ktoré sú podľa teba také akože najúžitočnejšie? No, ja to hovorím, keď sa mi občas podarí, alebo sa mi stane, že sa rozprávam s ľuďmi, ktorí majú veľmi vyhranený názor na Ukrajinu, takým proruským ľuďom, tak, alebo minimálne neznášajú Ukrajinu, tak im hovorím, že vy nemusíte akoby uvažovať o tej Ukrajine, že v zmysle nejakých univerzálnych hodnôt a zachovania našej liberálnej demokracie alebo vôbec demokracie v Ukrajine. Rozmýšľajte nad tým tak, že každým dňom sa ten front približuje ku nám a jediný, kto vlastne tých Rusov drží pred nami, sú tí Ukrajinci, takže my tým, že im pomáhame, vlastne udržiavame tú vojnu ďaleko od nás a to vďaka Ukrajincom, takže je to v našom záujme, aj keď nemusíme mať Ukrajincov, je to v našom záujme, aby tá vojna bola tam a nie tu. Takže to je úplne pragmatické vysvetlenie a to nie je iba fráza, ktorú som si vymyslel na proruských ľudí, ale je to fakt, niečo, čomu naozaj hlboko verím. Vojenskí analytici veľmi dobre vedia, že aj keby Rusi tú vojnu s Ukrajinou nejako prehrali, stále majú kapacity na to, aby vyvíjali vojenský tlak aj na samotné NATO, napríklad na Pobaltí, ktoré sa veľmi ťažko dá obrániť, že sú na to plány, že majú na to vyčlenené jednotky Rusy a že toto je veľmi reálny scenár, ktorý sa môže stať, nie že o 10 rokov, ale o niekoľko rokov, že nestihnete splatiť požičku za auto. A to, keby sa stalo v tomto regióne východného bloku, nás to veľmi silno zasiahne takisto. Možno sa tu nebude rovno strieľať, ale všetko, čo patrí k tej vojne s chaosom a krízou, obrovskou krízou, spoločenskou, finančnou, akokoľvek politickou, to všetko nás zasiahne plnou silou, ale môže sa stať aj ten najčernejší scenár, že to príde úplne k nám. Takže akoby dôvod, prečo by sme sa mali pozrieť na Ukrajinu, je nielen humanitárny, ale je to naša vlastná bezpečnosť.
je to naša vlastná budúcnosť a vlastne jednou z hlavných vecí, ktoré už robím nejaký ten rok je, presne hovorím o tom, že čo tá vojna znamená pre nás. Už nie preto, že máme pomáhať Ukrajine, lebo sú na našej strane, ale preto, že je to pre nás obrovské ohrozenie a náš štát, okrem toho, že vyrába muníciu a nakupujeme nejaké zbranie, tak naozaj v zmysle budovania spoločenskej odolnosti a vlastne rozprávania sa o tej téme úplne úprimne a triezvo nič nerobí. A vlastne môj taký najväčší projekt, ktorý momentálne realizujem, sa volá, že príručka prežitia spoločenskej odolnosti. Nájdete to na Starlabe, ak chcete, môžete to podporiť a vlastne snažím sa vytvoriť takú naozaj príručku o tom, rozprávať sa s ľuďmi o tom, že ako taký konflikt môže u nás vyzerať. Naozaj to zracionalizovať, lebo ja som si všimol, že u nás sú vlastne dve skupiny ľudí. Prví, ktorí sú takí ovplyvnení vládnou propagandou, tak úplne ten problém vytesňujú, popierajú to, tvária sa, že sa nič nedeje, sme v komfortnej zóne, nič nám nehrozí. A naopak tá druhá strana zase sú v úplnej panike. A ja sa s týmto projektom snažím tú hrozbu zracionalizovať, ukázať, že ako taká vojna môže vyzerať, že to je hrozná vec, ale dá sa to prežiť, pokiaľ vieme, čo máme robiť, čo zatiaľ štát nerobí, neučí nás to a musíme sa to preto začať učiť sami, musíme sa na to sami pripravovať a to je vlastne môjim cieľom, jednak trochu ľuďom ukázať, čo môžeme robiť my ako jednotlivci, ako ochraniť seba, svoj domov, svojich blízkych, ale v prvom rade najdôležitejšie je, čo môžeme robiť ako spoločnosť. Lebo to je vlastne pre mňa najsilnejšia lekcia, akú som sa naučil v Ukrajine. Tí Ukrajinci neprežívajú vďaka tomu, že sú to majstri prežitia a vedia, ako majú si vykresať oheň a neviem čo. Ten každodenný život v Ukrajine v drvivej väčšine prípadov prebieha v relatívne pokojnom zázemí, kde občas lietajú nejaké rakety, ale to nie je doba kamenná. Tam máte internet, sú tam obchody, funguje MHD a tak ďalej. A tá krajina prežíva vďaka tomu, že Ukrajinci mali dosť času na to, od toho 14. roku 22. sa na to pripraviť, byť odolný, byť schopný sa brániť a mať aj naozaj odhodlanie sa brániť. Lebo taká najsilnejšia poučka je, že vy ste prehrali vtedy, keď ste uverili, že ste prehrali. Keď vás presvedčil váš protivník, že nemáte šancu a že vlastne najlepšie, čo môžete urobiť, je to zdať. A keby to tak bolo, tak by tí Rusi fakt ten Kyjev za 3 dní zobrali a Ukrajina by už dnes neexistovala a to napriek všetkým predpovediam či už bežných ľudí, analytikov, dokonca amerických tajných služieb, ktoré boli presvedčené, že Ukrajina nevydrží viac ako 2 týždne a vzdore je už 4 roky. A toto je presne prístup, mentalita, ktorú potrebujeme vštepiť u nás, v slovenskej spoločnosti, lebo a teraz a naozaj akože aj do vlastných radov, že veľa múdrych, vzdelaných, demokraticky zmýšľajúcich ľudí o tomto rozmýšľa spôsobom, že ak nás napadnú Rusi, tak mám už zbalený kufor, mám kúpený byt na Malorke a utekám s rodinou preč. A to by znamenalo, keď to urobíme všetci, že môžeme zhasnúť svetlo, lenže potom je vlastne akoby otázka, či vôbec máme právo túto krajinu nazývať svojou krajinou, hej? Keď pri každom takomto ohrození, pri takéto situácii vlastne sme pripravení sa na to vykašľať, tak to znamená vlastne, že táto krajina moc nepatrila. Keď nie sme ochotní za ňu bojovať, sa brániť a spolupracovať a vštepiť si tento typ hodnôt, tak to vlastne nie je naša krajina. My tu sme iba nejakí nájomníci a prídu hocikiaľ, tak sa zbalíme a pôjdeme preč. Samozrejme, veľmi dobrá otázka, ktorú si veľa z týchto ľudí vôbec nekladie, je, že či na to miesto, kam prídu, či ich tam tak naozaj budú chcieť. Hej? Lebo toto si myslím si, že veľa z týchto ľudí si vôbec neuvedomuje, že pokiaľ by takáto situácia nastala, zrejme by vtedy nenastala iba na Slovensku, lebo to je veľmi malá časť toho východného krídla, ale nastala by aj v ďalších krajinách, tak presne takých istých ľudí s tým istým nápadom by boli 100 000 alebo milióny a nemyslím si, že na tej Malorke budú úplne šťastní, keď tam tých všetkých ľudí uvidia. Takže toto sú ďalšie aspekty, ktoré tiež potrebujeme vysvetliť v tej príručke, v tomto projekte, že dobre, však útek je jedno z riešení, jedno zo stratégií, len uvedomte si tiež dôsledky, hej, že jednak stratíte celý svoj život
a budete začínať niekde odznova, ale otázka je, či vás tam vôbec budú chcieť, čo sa skoro nikdy nedeje. A otázka je takisto, že vlastne aký potom budete mať vzťah s tou krajinou, z ktorej ste odišli. A to je vlastne čosi, čo vidíme aj tiež na Ukrajine, že však vieme, že 100 000 mužov bojaschopných utieklo, zaplatilo úplatok a prešlo do Európy a oni si tiež neuvedomujú, že tá vojna raz skončí a v nejakom zmysle sa budú musieť vrátiť do tej Ukrajiny, lebo nebude to jednoduché pre nich získať občianstvo na západe a ako sa vlastne potom tá Ukrajina k ním bude správať aj ich spoluobčania. Hej? Ďakujem, ja si myslím, že toto bol taký výborný záver našej diskusie a teda prejdem rovno na otázky. Prvá otázka je, Tomáš, že či v tomto konflikte sa využívajú AI technológie a či ich masové nasadenie na boisku môže ovplyvniť výsledok, respektíve, že či jedna strana, Ukrajina alebo Rusko, že sú nejak popredu v tomto smere? Neviem, kto je popredu. Myslím, že to je ťažké vedieť, lebo to sa stále vyvíja. Jasné, že to zohráva čoraz väčšiu úlohu. Neviem o tom, že by sa už nejako rutinne zavádzali na boisko akože čisto autonómne systémy, ale viem, že to AI do veľkej miery pomáha celý čas. Mnohí operátori dronov alebo mnohé jednotky používajú tieto systémy AI na rôzne typy pomoci. Napríklad, keď ten dron letí, napríklad v noci má zapnutú noktovíziu alebo termovíziu a vlastne ten vizuál, ktorý má ten operátor, celý čas okrem ľudského operátora vyhodnocuje AI a snaží sa tam rozpoznávať ciele alebo napríklad nejaký ukrytý bunker. Viem, že napríklad ruské AI je zamerané na také veci, ako sú maskovacie siete, poznajú rôzne vzory tých maskovaní a sa vlastne reže takou laserovou technológiou. Čiže tie rôzne vzorce, z ktorých sa to vyrezáva, vie rozpoznať, čiže vidí, že to je, hoci to vyzerá ako bežný relief, že to v skutočnosti je vytvorené človekom, že pod tým bude nejaká jama, niečo, čo je tam ukryté. Samozrejme, takéto množstvo takýchto vecí, rozpoznávanie tváre, videl som tiež také ruské video, ako na tej ukrajinskej strane sú cesty chránené takými sieťami protidronovými a jeden z takých ruských dronov vlastne vliezol nejako do toho tunela a letel ponad cestu a hľadal vlastne cieľ a minul niekoľko aut a v nejakých boli ľudia ako keby vonku a AI mu ako keby v okamihu mu vlastne vyhodnocovalo typ auta, tvár, či to je niekto známy, či to vie nájsť v databáze, keď našlo, priradilo, že to je neškodný cieľ alebo toto. A nakoniec mu tam našlo niekde vzadu vlastne vojenské auto a ho tam navigovalo, aby tam išlo. Hej. Ale to rozhodnutie urobil operátor. Pokiaľ sa umelá inteligencia už úplne zapojí do toho vojnového úsilia, to bude znamenať, že vlastne budú úplne autonómne drony útočiť na boisku, čiže už nebude treba ani spojenie s centrálou, sami budú vyhľadávať ciele, sami budú sa rozhodovať. To bude akože úplne iná úroveň zabíjania a technologického pokroku, nakoľko viem. Niektoré západné armády to už majú, ale ešte sa to vo veľkom nepoužíva na boisku a myslím, že to je otázka mesiacov ako rokov, skôr mesiacov ako rokov. A myslím si, že obe strany, aj ukrajinská, aj ruská, pokiaľ niektorá zo strán akoby toto už začne takto masovo využívať, tak buď sa bude musieť okamžite prispôsobiť, alebo pôjde dole. Čiže rozhodne, aj keď to ešte nie je vo veľkom, ale rýchlo sa to posúva a bude to určite napredovať. S každou mojou návštevou sa to extrémnym spôsobom posúva. Keď som tam začal chodiť, niekedy si pamätám asi pri druhej alebo tretej návšteve v lete 22, mi ešte ukazovali, ako vyrábajú tie bombardovacie drony jednoduché, kde z minometnej munície nízkeho kalibru robili vlastne zhadzovacie bomby a tak ďalej. Prvé samovražedné drony a dneska vlastne je to už iba o nich. Akože teraz keď chodím akoby na front, tak teraz akoby sú novinky, že Rusi vypustia na ukrajinskú stranu matku dron, čiže taký nákladný dron, ktorý preletí 20 km, čiže taký bežný dolet dronov 20-25 km. Tam zavisne vo vzduchu, vypustí ďalšie 4 alebo 5 samovražedných dronov, ktoré odletia na ciele a tá matka dron sa prepína do režimu retranslátora, čiže vlastne dokáže prinášať ten signál až do centrály a tie 4 malé drony získajú ďalších 25 km na útoky, čiže dokážu dnes útočiť naozaj hlboko v ukrajinskom zázemí 50 km, čo je brutál. Akože naozaj ideš tam
na bežnej civilnej ceste ďaleko vo vnútrozemí a zrazu okolo seba vidíš spálené autá, ktoré napadli ruské drony, že to je naozaj hrôza. Čiže už také naozaj až sci-fi podľa mňa. A že hlavne, že nikde nie si v bezpečí, že naozaj sa, hoci kde aj v nejakom pokojnom civilnom meste sa môže stať, že ti tam zloží dron. Dobre, vďaka. Ďalšia otázka tiež zaujímavá, že ako vnímaš bežných Rusov, že či je pravda, že väčšina z nich vojnu slobodne podporuje, alebo sú len obeťami režimu a propagandy, respektíve ďalšia podotázka je, že ako vnímaš aj protiruskú propagandu? Hej, to je kontroverzná otázka. Ja si myslím, že minimálne Ukrajinci, ale aj západný svet má právo sa pozerať na Rusov ako nielen na obete nejakého zločinného režimu, ale ako na spolutvorcov toho režimu. Možno už dnes do toho veľmi zasiahnuť nemôžu bežní Rusi, ale faktom je, že posledných 25 rokov tu ten systém, aký tam dnes je, alebo pomáhali tvoriť, alebo minimálne sa na to nečinne prizerali. A keď zistili, že s tým majú problém, už bolo neskoro, tie protesty prvé pred asi 10 rokmi. A to je jedna vec. A ďalšia vec je, že tá ruská spoločnosť, ona je ako taká pyramída. V Ukrajine to, čo vám dá štát a to, čo si tvoria ľudia sami, je obratená pyramída. Štát vám nedá skoro nič a to vedia najlepšie ukrajinskí vojaci, ktorí si musia kupovať balistiku a odevy za svoje peniaze a susedia sa im na to skladajú. A vlastne tá pyramída, čím je ako keby ide vyššie hore, tak to všetko, čo sa rozširuje, to je vďaka ľuďom, vďaka dobrovoľníckym organizáciám, vďaka pomoci zo západu a tak ďalej. Čiže tam naozaj to vojnové úsilie do veľkej miery stojí a padá na pomoci zvonka a na dobrovoľníkoch. A v Rusku aj ten život spoločnosti je presne naopak. Tá pyramída je na spodku, tam, kde je štát, je najhrubšia a veľká časť spoločnosti naozaj profituje z toho štátu, žije z toho, keď ste úradník, máte výhody pre svojich príbuzných, pre svojich známych. Keď vás niekto pozná, tak bude chcieť, aby ste mu vybavili nejakú zákazku alebo niečo. Čiže je to akoby korupčno-etatistická mašinéria. Čiže opakujem, že veľa bežných Rusov vlastne, poviem to škaredo, prepáčte, drží hubu, pretože že sa im to aj oplatí. Hej? A na tom je vlastne ten systém Putinov postavený. Takže fakt by som ich nebral ako nejaké iba nevinné obete, ale na druhej strane mne sa bridí vidieť všetkých Rusov ako nejaké svine, ktoré podporujú tú vojnu a podporujú ruskú propagandu. Ja si myslím, že veľa Rusov si uvedomilo, v čom sú, ale už je príliš neskoro na to, aby s tým niečo mohli urobiť, aby aj chceli, pretože na to nie sú vychovaní. Ako mi to raz povedal môj priateľ Mamuka, veliteľ gruzinskej legie, že Rusi to je národ otrokov. Ja som tomu nikdy nerozumel, ale dnes už tomu rozumiem, že oni sú naozaj zvyknutí držať hubu a krok a nevedia to jednoducho inak. Že to je jednoducho mentalita tej spoločnosti a to je tiež čosi, čo treba rozumieť. A je mi ťažko, akože keď stretnem niekoho, neviem, nejakých Rusov v Prahe alebo niekde v Berlíne, že nemám potrebu im nadávať alebo vysmievať sa im alebo kričať, že sláva Ukrajiny. Jednoducho je to takto a budú sa s tým musieť vysporiadať. Alebo aj nie, lebo si tiež často predstavujeme, že keď skončí vojna, Rusko prehrá, tak vlastne prejde ten proces tak, ako prešiel v Nemecku, že si vlastne potom celé generácie sa museli vyrovnávať s tou vinou svojich otcov a dedov, lenže si uvedomuje, že to sa dialo iba vďaka tomu, že ruské a spojenecké tanky prišli do Berlína. Ale ja neočakávam, že ukrajinské a spojenecké tanky niekedy prídu do Moskvy. Takže aj keby Rusi rovno prehrali vojnu na hlavu, tak to vôbec neznamená, že tam nejaký proces uvedomenia si toho, čo Rusko spôsobilo a spôsobuje stále, že tam musí nevyhnutne prebehnúť. Ďakujem. Ďalšia otázka je, že koľko spojencov Ruska im reálne aktuálne dodáva ľudí, teda spolupráca s Čečenskom, respektíve ešte podotázka, že či ešte existuje Prigožinová jednotka. Oni myslím, že už boli vtelení do nejakých štruktúr ministerstva obrany a nakoľko viem, Wagnerová skupina už skôr sa obmedzuje na nejaké
nejakú ochranu nejakých objektov a na operácie v zahraničí, čiže to, čo robili aj predtým v Afrike a v ďalších krajinách. Viem, že boli vo Venezuele. A čo bolo prvá časť tej otázky, prosím ťa? Že ktorí spojenci Ruska im dodávajú ľudí, že či Čečenská republika... No, Čečensko nie je spojenec Ruska, Čečensko je súčasťou Ruskej federácie. Takže Čečensko už veľa vojakov už nedodáva, keď Kadyrov, či líder Čečenska, zistil, že okrem toho, že to bola skvelý marketingový ťah, že svojich Čečenov poslal na Ukrajinu, okrem toho, že zomierajú, tak sa mu to už prestalo páčiť, čiže Čečensko tam už veľa ľudí neposiela. A to, nepovedal by som, že spojenci Ruska tam posielajú svojich ľudí. To nie je tak, že Čína tam posiela svojich vojakov alebo Severná Korea. Severná Korea to robila a do nejakej malej miery to aj robí. Ale ostatné štáty, tam nájdete za Rusov bojujú ľudia z Afriky, z Číny a tak ďalej. A to nie sú akoby vládni vojaci, to sú žoldnieri. Rusi sú v tomto dobrí, oni majú náborové kancelárie po celom svete, najmä v treťom svete, v tej chudobnej časti sveta, kde ľudia musia živiť svoje rodiny, ktorí si nedokážu nájsť prácu a teraz tam príde nejaký takýto agentúra sa tam otvorí, kde im ponúknú, ja neviem, $3,000 a $2,000 za mesiac, čo je stále menej ako dostávajú ruskí vojaci, ale pre nich je to akoby skvelá šanca, takže idú bojovať. Ale to nie je tak, že ich tam posielajú tie vlády. Toto sa dialo v nejakej miere s tou Severnou Koreou, neviem v akej miere to teraz asi stále, ale určite nie je nejaká veľká súčasť toho, ale neviem o žiadnej inej krajine, ktorá by takýmto spôsobom akoby podporovala ruskú armádu svojimi vlastnými ľuďmi. Dokonca ani Bielorusi to nerobia. Ďakujem. Túto otázku síce prišla neskôr, ale len ju rýchlo položím, bo nadväzuje, že si spomenul tvojho priateľa Mamuku, že ako keby, že kde je on teraz, či je v zázemí, alebo je na fronte. To vám určite nebudem hovoriť, kde práve je. To by som mi veľmi nepoďakoval, ale stretávam ho pravidelne, robí si svoju prácu a je tam presne tam, kde má byť. Tiež taká rýchla otázka, že či môžeš poradiť nejakú zaujímavú knihu o Izraeli a či sa nechystáš monitorovať aj vývoj situácie v Iráne priamo. Na to tu máme Jana Husara, rodáka z Nitry, neviem, či tu ešte je. Myslím, že toto je skôr jeho parketa. Ja by som išiel strašne rád do Iránu aj do veľa iných miest, ale ako to je... Nie, že tu mi prískla tá Ukrajina, ale ja vám poviem úprimne, že kým tá vojna trvá, tak mne je to až blbé, že sa na to vykašľať a ísť do nejakej inej destinácie. A mám fakt taký pocit také nejaké misie, hoci a zase úplne úprimne, že ja to Ukrajinou už grciam. Ja toho mám fakt plné zuby. Ale, a to nie preto, že mám niečo proti Ukrajincom, ale to je fakt, ako ja len prejdem hranice a už prechádzam po západnej Ukrajine, prechádzam tými mestami viacej na východ a už čoraz viac vidieť tú deštrukciu a už mám z toho proste strašnú depku. Takže keby to bolo na mne, by som tam už nešiel, až kým neskončí vojna, ale ja by som sa hanbil pozrieť sa do zrkadla. Takže a tiež preto, čo som hovoril o Slovensku, že sa to čoraz viac týka aj nás, tak ja to beriem ako svoju povinnosť tam chodiť. A nie som si úplne istý, že budem v tomto mentálnom rozpoložení schopný a ochotný začínať nejaký väčší projekt, kým sa to neskončí. A možno áno, ale zatiaľ to tak nevyzerá a minimálne najbližšie mesiace, kým trvá táto iránska kríza, tak to budem musieť nechať iným schopným kolegom a kolegyňam. Ďakujem. Ja ešte, ak by náhodou niekto chcel aj sa priamo spýtať, tak ľudne sa prihláste. Môžeme aj takúto možnosť dať. Vidím jednu ruku, ja vám možno aj dám rovno mikrofón. Dám ja moc nehovorím. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Ja by som sa spýtal Dána, nech si pán Foro trošku oddychne. Dobre. Že tí, čo už nejaký ten rok na tomto svete sme, tak vieme, že, alebo aspoň ja to tak vnímam, že je to vnímanie okolitého sveta je akoby čoraz komplikovanejšie. Je to dané tým, že máme prístup k množstvu informácií, tým, že sa dejú veci, ktoré možno kedy sa nám zdali, že sú akoby ďalej od nás a teraz to naozaj tak bližšie vnímame. Nehovoriac o tom, že samozrejme vy máte aj o mnoho takú intenzívnejšiu skúsenosť. A zároveň sa tá spoločnosť selektuje akoby na tých a oných. My sme akoby na nejakej strane a potom sú tam tí akoby druhí. Predpokladám, že väčšina z nás sme taká nejaká akoby spoločná bublina, aj čo tu sme. Tak ja sa chcem spýtať, že ako ty, Dano, napríklad vnímaš to,
že odhľadnúť od toho, že máš priamu skúsenosť s pomocou na Ukrajine a so spoluprácou s pánom Forom, tak ako to vnímaš a ako by si napríklad argumentoval alebo ako by si opísal to, že prečo byť tam alebo tam? Ak mi rozumieš. Ak sa budeme držať tej témy Ukrajina a teda napríklad aktuálny otvorený konflikt Rusko-Ukrajina, ďakujem. Tak áno, rozprával som sa s viacerými ľuďmi, ktorí sú proruskí, vrátane mojej starkej. Ja som jej povedal proste, že však veď na koho území práve sa nachádzajú vojaci? Je to v Rusku alebo je to na Ukrajine? Tak ja to akože hodnotím takýmto elementárnym spôsobom, že teda kto koho napadol je to, že prekročil hranice Rus alebo Ukrajinec. No ona mi síce odpovedala niečo, to čo ma dosť zaskočilo, že však jaká Ukrajina, veď Ukrajina je Rusko. To ma zaskočilo. Takže áno, existuje aj tá druhá strana, ktorá to vníma úplne inak. No a na to som jej povedal, že akože ja som tam bol, videl som teda priamo, že čo sa tam deje. To je asi možno najlepšie pre tých, ktorí proste majú názor a sú trošku tak vzdialení od toho, že buď priame svedectvá a skúsiť ich tak nejak presvedčiť, alebo teda naozaj ísť tam, ono to akože na prvý pohľad nie je až tak úplne nebezpečné, že prekročím hranice a už mám ohrozený život. Tak proste ja to vnímam takto, neviem už ďalej čo povedať k tomu. Alebo takáto diskusia. No. Tomáš, ak nemáš nič dodať, tak ešte ja by som dal, že poslednú otázku z hľadiska, lebo čas sa nám v podstate naplnil, že ak nie je, tak ešte môžem zo slajda vyťahnuť. Je ešte niekto, kto by sa chcel opýtať takto priamo? Vzadu vidím ruku, tak dám kľudne môj mikrofón. Ja by som sa opýtal pána Fora, že či ťa naplňa život vojnového reportéra. Mám povedať jedným slovom, alebo mám k tomu povedať viac? Nenaplňa. Ja som sa do vypuknutia vojny, ja som strašne mal rád, keď mi niekto hovoril, že som vojnový reportér, lebo ako to je, ja nechcem nikoho uraziť, ale to bola taká sorta ľudí, ktorú si určite stretával aj ty, Jano, lebo tuto je Jano skvelý, Jano Husár, skvelý fotoreportér vojnový z Nitry, ktorý tú otázku položil, že veľa tých ľudí, ktorí vlastne robili to vojnové reportérstvo, to je také trošku následovanie pachu krvi a potreba pre tú agentúru alebo pre tie noviny alebo médium, pre ktoré robíte, nafotiť alebo natočiť čo najviac krvi zomierajúcich ľudí a zabíjajúcich ľudí. A mne to sa vždy strašne hnusilo. A pre mňa bolo vždy tak hrozivo fascinujúce a nielen v samotnej vojne, ale v krízach ako takých. Ja som sa skôr označoval ako krízový reportér. Je porozumieť nejakej dynamike tej krízy a samozrejme matkou všetkých kríz je vojna a vlastne porozumieť tomu, čo sa deje vtedy s tou spoločnosťou, čo sa deje s ľuďmi a toto je to, čo ma na tom vždy fascinovalo a fascinuje v tom negatívnom zmysle a trošku akoby hľadať tie hĺbšie vrstvy tej dynamiky a toho čo sa vlastne deje. To robím dodnes v Ukrajine. A to nie je to vojnové reportérstvo, ako ho poznáme z predošlých konfliktov. To sa skôr volá krízové reportérstvo. A to je to, čo robím. A keďže, ako som povedal, vojna je matka všetkých kríz, tak som teraz v Ukrajine a už ako sa na to nehnevám, keď mi hovorí, že som vojnový reportér, lebo som. Ale to nie je úplne to isté, čo pod tým rozumejú mnohí moji kolegovia. A určite vieš, o akých hovorím ľuďoch. Takže ja si to neužívam. Neviem ako ty, ale... Ešte asi reakcia. Môžem ešte... Ideš ma umlátiť mikrofónom? Nie, to určite nie, ale... Ja som sa rozprával s týmito profesormi univerzite vo Viedni, škola diplomácie, čo je druhá najväčšia na svete oproti tej Moskve. Mi hovorili, že vojna to je vlastne tá najnižšia forma diplomácie. Dlhodobo, historicky. Hej? A vlastne až vtedy som pochopil, že keď už nemáš čo stratiť, tak ešte toto je niečo, čo môžeš urobiť.
Áno, je to ako však tá Clausewicová poučka, že vojna je pokračovaním diplomácie lenými prostriedkami, to je vlastne, alebo tými prízemnejšími prostriedkami, to stále platí. Dobre, takže čas nám už žiaľ vypršal. Myslím, že Tomáš tu asi ešte chvíľočku pobudne, takže aj tie otázky, čo ostali, keď tak, aj tu boli nejaká požiadavka na podpísanie knížiek, takže si ho ešte odchyte potom. Ja veľmi ďakujem dnes, že Tomáš si našiel čas, prišiel a hlavne aj za jeho prácu. Ďakujem pekne, boli ste skvelí. A Danielovi ako nášmu hostiteľovi a ešte len poviem, že toto by mala byť ako keby aj ďalšia séria diskusí, takže nebude to posledná, ale budeme sa možno tuto v Chillout bare snažiť priniesť aj ďalších takýchto zaujímavých hostí, takže sledujte určite sociálne siete Chillout baru a teda ďakujem Danielovi tiež. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem a pekný večer prajem ešte.